Prajem vám všetkým pekný deň. Dovolte mi, aby som vás privítala na tlačovom briefingu po skončení rokovania ústredného krizového štábu tu na Úrade vlády Slovenskej republiky. Na vaše otázky budú odpovedať predseda vlády Slovenskej republiky pán Igor Matovič a minister vnútra Slovenskej republiky pán Roman Mikulec. Nech sa páči, môžete klásť otázky. Živák televízia Teatry, čiže na čom vlastne sa dohodol ústredný krízový štáb? Bude sa rušiť núdzový stav k polovici toho júna, alebo ako to vlastne bude? Na začiatok dovolte, aby som povedal možno celkovo taká emócia alebo pocit z toho ústredného krízového štábu, že je to nebe a dudy voči situácii niekde spred dvoch mesiacov, keď sme videli, že nám problémy horia pod rukami, keď sme videli, že prázdne štátne hmotné rezervy, keď sme videli, že nemocnice, DSS-ky nemajú žiadne ochranné prostriedky, keď sme videli, že pribúda počet ochorení a pozitívne testovaných. Rokovanie dnešné je z tohto pohľadu naozaj o mnoho pokojnejšie a rieši už menej závažné otázky. K núdzovému stavu, neviem kto, ale asi niekto má z toho pasiu vytvárať z toho, jak nejaký prelom zásadný, že keď sa zruší núdzový stav, tak všetci zrazu začneme nejako inak žiť. A keď si pozriete po právnej stránke zrušenie alebo nezrušenie právneho stavu z pozície bežného života ľudí absolútne nenásobí, nedelí, nič sa nemení. A platí presne to isté, čo platilo pred týždňom, včera aj dnes, že ak tá situácia bude tak stabilná a pozitívna, aká je tieto dni, aj na budúci týždeň, tak núdzový stav sa nebude musieť predlžovať. Znamenalo teda, že nebude musieť predĺžovať, teda očakávate, že automaticky po 90 dňoch sa ukončí a už nebudete predĺžovať? Tak ako som povedal, v prípade, ak situácia bude rovnako stabilná, pozitívna pre Slovensko a pre ľudí na Slovensku, ako je dnes, sa núdzový stav nebude musieť po 90 dňoch znova predĺžovať. Čiže vláda nepríjme uznesenie, ktorým zrušiť núdzový stav, tak myslím. Skôr pred týmto termínom určite nie. Akože vzhľadom na to, že aj tento týždeň deti išli do škôlok, naozaj Slovensko sa výrazne zase pohlo viacej k slobode. Je to možno aj tak ideálne načasované, že budeme vidieť niekedy v tej druhej polovičke budúceho týždňa alebo plus minus stredu, že ako sa situácia vyvíja a budeme vidieť, či to náhodou to uvoľnenie nemalo nejaké negatívne dopady. Koniec núdzového stavu, čo bude znamenať pre povinnú štátnu karanténu a či to bude znamenať, že teda ľudia už budú chodiť iba do povinnej domácej karantény? Koniec núdzového stavu nebude absolútne nič znamenať pre povinnú štátnu karanténu. Vôbec nesúvisí s tým. Toto je tá falošná domnienka, ktorú bohužiaľ aj mnohé médiá podsúvali ľuďom. Tým, ako budeme postupne otvárať hranice, tá povinná štátna karanténa postupne začne strácať zmysel. A postupne vlastne z tej povinnej štátnej karantény budeme prechádzať zase opäť do takej, by som povedal, výzvy voči ľuďom, aby boli zodpovední, aby sa správali zodpovedne voči sebe, voči svojej rodine, voči okoliu, možno aj cudzím ľuďom. Čiže áno, prechádzame postupne do takého módu utlmenia povinnej štátnej karantény, ktorý ale bude súvisieť s ničím iným, len s otváraním hraníc voči našim susedom. To znamená, že vy ju konkrétne nebudete rušiť, lebo sa hovorilo, že automaticky, keď sa zruší núdzový stav, vláda príjme rozhodnutie o zrušení povinnej. Vôbec to nesúvisí, zákonne to nemá nič spoločné. Predpokladám, že vlastne k rušeniu alebo utlmovaniu povinnej štátnej karantény príde ešte pred tým, ako príde k prípadnému ukončeniu núdzového stavu. Pán Rúz sa odfotil s takzvaným semaforom cestovateľským. Keby ste mohli teda povedať, či už ste sa na tom dohodli a ako by to malo fungovať? Keď sa fotil s cestovateľským semaforom, tak zrejme s českým. Neviem, to asi bolo v záujme, alebo teda chcel tým ukázať, teda, že je z ministerstva zahraničných vecí a teda, že včera sme boli na zahraničnej pracovnej ceste v Českej republike a odtiaľ sme si doniesli tento semafor. My v podstate ten semafor máme viac ako 2 týždne. Konzílium epidemiológov, infektológov zadefinovalo 8 bezpečných krajín. Medzičasom sa ten počet bezpečných krajín z pohľadu cestovania pre slovenských občanov určite rozšíril v rámci Európy. Čiže my v podstate tiež takýto semaforik máme a aj v tomto duchu do budúcna budeme komunikovať s ľuďmi, že budú krajiny, do ktorých odporúčame cestovať a krajiny, do ktorých odporúčame radšej necestovať. Čo toho 15. júna príjmete? Teda rozhodnutie, pripojíme sa k zvyšku Schengenu, že otvoríme hranice širšie? Platí to, čo som povedal predtým. My sme si tento týždeň dali ďalšiu obrovskú dávku slobody, najmä teda v súvislosti s otvorením škôl, škôlok a tým, že teda vyše 100 000 rodičov týchto detí išlo do práce, aj veľa iných uvoľnení, o ktorých teda viete, ktoré nebudem opakovať.
Takže niekedy v polke budúceho týždňa budeme z tohto pohľadu múdrejší a budeme vám vedieť odpovedať na otázky. Elvedieva, ja sa chcem spýtať, či ste riešili aj zrušenie zákazu pokojného zhromažďovania, ako to s ním vyzerá? Áno, riešili sme aj toto a z pokojného zhromažďovania, tak viete veľmi dobre, že nariadenia hlavného hygienika hovorí o tom, že teda sú určité počty ľudí, a ktoré sa môžu stretávať pri jednotlivých udalostiach. A toto bude predmetom ďalšieho rokovania vlády, kedy bude pripravené uznesenie a bude zrušené teda zákaz zhromažďovania sa. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že som to nevidel naživo, ale niekedy pred týždňom, však pred úradom vlády, bolo tu pokojné zhromaždenie s transparentami. Babičky tam držali teda heslá, že nesúhlasia s 5G, nesúhlasia s NATO, nesúhlasia s Matovičom, nesúhlasia s koronavírusom. Celkom mi to bolo sympatické, tak ale aj toto zhromaždenie bolo nahlásené do 100 ľudí. Myslím si, že od budúcej stredy tušíme do 500 ľudí, čiže myslím si, že máme dostatočný počet ľudí na to, aby sme sa mohli pokojne zhromažďovať, a niekde od 1. júla tuším 1000 ľudí. Také demonstrácie už teda tu dávno neboli. Takže ľudia, ak chcú demonstrovať, nech sa páči, slobodne. Ešte mám jednu otázku, či považujete odvolanie pána Jahnátka za váš skalp ďalší? To by som nehovoril. V tejto veci tá iniciatíva prišla zo strany Richarda Sulíka a argumentoval to, a tá argumentácia si myslím, že má celkom slušnú logiku, že v prípade, ak teda pán Jahnátek sa bude brániť a nakoniec by to malo dopadnúť tak, že mu máme preplatiť plat, nejakých 6000 eur mesačne, ktoré zarába, tak bude to len odrobinka voči tomu, čo takýmto spôsobom domácnosti môžu ušetriť, lebo pán Jahnátek sa nesprával ako sluha ľudí, ale ako sluha záujmových skupín, ktoré dramatickým spôsobom ľuďom zvyšovali účty za energie. Pána ministra sa chcem opýtať, vy keď ste sa dnes prichádzali, tak ste hovorili, že navrhnete zrušenie toho núdzového stavu. Či ste to teda navrhli a čo vás presvedčilo nakoniec? Že to nebude? Ja som nehovoril, že navrhnem zrušenie núdzového stavu, ale že sa budeme o tom baviť na ústrednom krízovom štábe, a tak aj to bolo, prebehlo. A presne tak, ako odpovedal pán premiér, pokiaľ situácia bude taká, aká je dnes a bude pokračovať pozitívne, tak núdzový stav dobehne 90 dní a nebude ďalej potrebné ho predĺžovať. Hovorili ste ale aj o rôznych veciach, aj samotný pán premiér používal tie argumenty jednoducho, že zdravotnícke pomôcky sa musia distribuovať a pomáha tomu núdzový stav, taktiež tie dávky sociálne. Ako to vyriešite teda, keď skončí núdzový stav? Boli predložené rôzne teda analýzy, ktoré hovorili, že teda, či nám bude stačiť do budúcna, ak by ten stav bol z pohľadu šírenia vírusu taký, ako je dnes, teda stabilný, či nám bude stačiť mimoriadna situácia, lebo teda potom prichádzame teda do toho druhého módu, a vyhodnotenie to bolo, že áno, viac menej nám bude pokrývať všetky tie možnosti mimoriadna situácia. Chcem sa ešte opýtať, v útorok ste dostali do rúk to memorandum od SMK. Bolo tam viacero požiadaviek. Ako na to reagujete? Dovolte mi teda, keď už tá otázka padla, tak je dnes veľký deň. Akože Maďari na svete dnes si pripomínajú z té výročie Trianonu, ale nielen Maďari, ale aj my Slováci by sme si mali toto výročie pripomenúť, lebo tento veľký deň síce pre jeden národ na svete znamená, takú by som povedal, historickú traumu, ale pre tie okolité národy a národnosti, ktoré boli súčasťou Uhorska, ktoré bolo aj našou spoločnou krajinou, tak znamenalo v podstate nový začiatok. A aj nám, Slovákom, umožnilo, aby sme si začali hľadať to svoje miesto na zemi. Takže nebojím sa pozrieť tomuto sviatku, alebo sviatku tomuto výročiu z očí v oči do očí. A aj preto som pred dvomi dňami zorganizoval také podujatie, kde som pozval 100 reprezentantov maďarskej inteligencie, poviem, ale boli tam aj politici a boli tam teda aj spisovatelia, rôzni teda umelci z maďarskej komunity na Slovensku, a som tomuto podujatiu veľmi rád. Nesnažil som sa ho medializovať vopred, lebo nechcel som práve vyvolávať nejaké vášne pred výročím Trianonu, a chcel som, aby to bol pokojný odkaz aj z pozície predsedu vlády. Boli tam prítomní aj teda, pozval som všetkých ministrov, čiže niektorí tam aj prítomní boli. A chcel som vyslať signál občanom
maďarskej národnosti, ale teda občanom Slovenskej republiky maďarskej národnosti, alebo teda Maďarom na Slovensku, že ich považujeme za rovnoprávnych občanov Slovenskej republiky, že chceme spoločne písať budúcnosť, lebo tu minulosť sme my nepísali. Aj to podujatie malo názov, že minulosť sme nepísali, budúcnosť je v našich rukách. Absolútna väčšina prítomných to podujatie, myslím si, že ocenila a boli doslova veľmi potešení, že zrazu sa našiel predseda vlády, ktorý po 100 rokoch sa dokázal pozrieť práve pri príležitosti Trianonu Maďarom do očí a rozprávať sa s nimi ako rovný s rovnými. Zároveň ma veľmi mrzí, ako toto podujatie, túto podanú ruku zneužili predstavitelia SNK. Čiže ako budete reagovať na tie jednotlivé veci, ktoré požadujú zmena preambuly ústavy? Ešte raz, považujem to za úplne hlúpe zneužitie podanej ruky. Doslova by som povedal, podáte niekomu pravú ruku a on vám miesto toho, aby vám ju podal, tak vám do nej napluje. Nemienim to viacej komentovať. Gábor Cimer, denník Újsov, ja by som sa predsa len pýtal na ten memorandum, že tie body považujete celkovo za nepriateľné, alebo sú tam aj veci, ktoré by ste prijali? Úprimne, ani som si ich neprečítal. Stačilo mi, že ten spôsob, ktorý páni zvolili, že ešte predtým, ako na to stretnutie prišli, potrebovali ukazovať, že oni idú s nejakým memorandom a chcú vrátiť slovensko-maďarské vzťahy niekam 30 rokov dozadu. Takýmto štýlom sa so mnou nikto baviť nebude, takýmto štýlom sa nikto nebude baviť so Slovákmi na Slovensku. Ja som podal ruku v mene vlády Slovenskej republiky, priateľskú ruku a niekto, kto si nedovidí ďalej od nosa, túto situáciu chcel zneužiť na to, aby znova tu rozdúchal národnostné vášne. Túto hru hrať nebudem. Ešte by som sa pýtal, že bude to mať dôsledky na spoluprácu OĽaNO a SMK? Určite, že bude. Aké? Aké? Také, že sa zariadíme. Pekný večer. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia.